11. Zoo, krmenie zvierat. Dobré ráno, volajte ma Miňo, všetci ma tu tak volajú, povedal sympatický ujko, ktorý ich čakal pri vstupnej bráne do zoo. Ja som Jojo a toto je Janka, povedal dedo. Tak, nech sa páči, poďte za mnou, v prvom rade vás musím zaregistrovať. To slovo Janke sa nepáčilo a opýtala sa. Ujo, Miňo, a bude tá registrácia bolieť? Dedo aj s Miňom sa zasmiali. Nie, nebude. Len vás musím zapísať do papierov, že sa tu pohybujete ako zamestnanci a nie ako návštevníci. To ste boli včera a pobavene sa zasmiali. Už to vedia v celom priľahlom mestečku, čo ste tu včera stvárali. Ste známi. Dedo aj Janka sa zahambili a pozreli do zeme. Nevadí, aspoň bola sranda a dnes si to odrobíte a zabudeme na to. Tuto vám dám tento elektronický náramok. Keby sa niečo udialo nebezpečné, stlačte to červené tlačítko a hneď pribehne ochranka na pomoc. Hneď vás nájdu podľa navigácie. A keď sa niekde schovám do skrýše, nájdu ma? Opýtala sa Janka. Áno, nájdu ťa, neboj sa. Keď budete počuť 3-krát zvon na zvonici, tak je to signál, že je obed. Pôjdete sa naobedovať do našej reštaurácie. Miňo, ktorý sa staral o zvieratka, ich odviedol dozadu do skladu zeleniny, semien a mesa. Tak, ty Danka, ty... Ja som prosím Janka a nie Danka, opravila ho rozčúlenia. Prepáč, zvyknem si. Janka, zober tento kýbeľ, nasyp tam tie zrná, tak, aby si to dokázala uniesť. A pôjdeš nakrmiť morské prasiatka, fretky a činčily. Toto im stačí, je to akurát. A dedo ti pomôže odniesť druhý kýbeľ. Ukážem ti, kde to je. Vybrali sa ku klietkam aj s dedom, ktorý niesol druhý kýbeľ so zrnami, lebo Jankin by nestačil. Ukážem ti, ako sa dostaneš dnu a von. Vždy musíš zavrieť jedny aj druhé dvere. K kretkám a činčilám sa chodí cez oboje dvere. Sú tam dvoje, ukážem ti to potom. Keď prejdeš cez prvé dvere, nachádzaš sa sama v ochrannej klietke. Treba zavrieť tie prvé dvere, potom otvoríš druhé dvere a znovu ich zavrieš. Tie dvere majú strúnu a zavierajú sa samé, len to treba skontrolovať. Fretky budú skákať po tebe od radosti, budú ťa brať ako preliesku, tak sa nezlakni. Keď prídeš k činčilám, ti naopak zalezú, lebo sa stále boja. Prasiatkám je všetko jedno. Nikam neutečú, ani neskáču, len lozia. Tam začneš. Nikto ťa nepokúše, pokiaľ mu ty niečo zle neurobíš. Hladkanie je dovolené. Ujo Miňo všetko Janke ukázal a pobral sa s dedom preč. Dedo sa bál nechať Janku samú so zvieratkami. A čo keď niečo vyvedie, povedal Miňovi. Ten sa zasmial. Včera už vyviedla, dnes si bude dávať pozor. A mali sme tu aj menšie deti, čo robili to isté. Potom tu chceli spať aj so zvieratkami, nechceli ísť domov. Tak, a ty pôjdeš nakrmiť kone, zebry, slonov, antilopy a klokana. Tu sú sakle s potravinami, s menami zvierat a každému to vysypeš. Pozor, vždy zavri za sebou dvierka. Niekde sú tiež zdvojené dvierka. Len to vysyp a choď preč. Niekedy sa vrhajú na tú zeleninu ako šialení. Človeka by vedeli rozdupať. A potom, keď sú najedení, tak sú krotky ako mačiatka. Ja idem krmiť leva a ďalšie nebezpečné zvery. Dedo naložil vrecia na fúrik a pobral sa k slonom. Boli dva. Slon sa volal Dandy a slonica Nina. Krútili chobotmi a chvostami. Keď zbadali vrecia, zatrúbili. Tak hlasno, že to bolo počuť veľmi ďaleko.
Pekný budiček o 6 ráno pre tých, čo ešte spia, pomyslel si. Samozrejme slony mali najväčšie vrecia. Dedo ich z námahou vysypal cez ohrádku do jamy, odkiaľ si to slony vyberali. Dandy znovu zatrúbil. To asi poďakoval a išli obaja žrať zeleninu. Dedo sa musel vrátiť do skladu pre ďalšie vrecia. Keď naložil na fúrik vrecia pre zebry, išiel sa pozrieť na Janku. Janka práve rozsypala morčatám slnečnicové a pšeničné zrno. Morčatá behali ako mravce. Boli všade. Bolo ich ozaj veľa. Darí sa ti? Opýtal sa dedo. Áno, dedo. Len už nebudem mať zrno pre činčily a fretky. Musím mi zobrať ďalšie, smutne zahlasila Janka. Dedo zbadal vysypané celé 2 kýble na zemi, kde bol hrantík na zrno a teraz ho ani nebolo vidieť, lebo bol celý zasypaný. Janka, musíš to rozdeliť tak, aby mali všetci. Ujo Miňo jasne povedal, že je to tak akurát pre všetkých. Potom môžu byť morčiatka prekrmené a bude ich bolieť brúško a fretky a činčily budú hladné. Povedal dedo a nechal ju, nech to vyrieši sama a odišiel pre fúrik. Prišiel k zebrám, ktoré už čakali s hlavami prevesenými cez ohradu a vrteli chvostom. Bolo ich 6. Asi vedia, koľko je hodín, že teraz dostanú jedlo. Zasmial sa dedo. Vysypal im všetkým zeleninu pekne do krmidla, do roviny, aby mohli žrať vedľa seba. Jedna zebra pribehla k nemu a ho oblízala. Fuj, ja nie som lízatka, brr. A utrel si tvár od zebry. Asi sa tiež poďakovala, alebo čo? No dobre, ja viem, že si rada, že som vám priniesol zeleninku. Dedo ju poškrapkal za ucho, lebo to majú všetky zvieratka rady. A zebra sa poklusom vrátila k žrádlu. Dedo sa znovu vrátil s fúrikom pre ďalšie vrecia pre koníky. Tamto prebehlo rovnako, iba že koníky stáli v kruhu s hlavami pokope, ako by sa o niečom rozprávali. Kto väčšine hovoria o mne, povedal si dedo a vysypal im vrecia znovu do jarku. Kone, ako na povel, vystrelili k žrádlu a začali žrať a pritom frkali. Znovu sa vrátil pre posledné vrecia so zeleninou pre klokana a antilopy. Podľa mapy našiel, kde sa nachádzajú antilopy a išiel tam. Antilopy nikde nevidím. Asi sú niekde zalezené. Ale keď vrzli dvierka, zrazu sa odkiaľ si ladnými skokmi priblížili k dedovi a čakali. Báli sa prísť bližšie. Dedo im dal do hrantíka zeleninu a vzdialil sa o krok dozadu. Antilopy urobili krok dopredu. Dedo urobil krok k ním, antilopy cúvli o krok. No, vidím, že sa ma bojíte, tak vás nebudem dráždiť, povedal dedo a odišiel k bránke. Hneď vyštartovali všetky antilopy k zelenine a začali žrať. Tak, a už ten posledný je len klokan a je to hotovo. Už musí byť dobre hladný, veď už je 7 hodín. Dedo poznal cestičku ku klokanovi zo včerajšku, takže ho ľahko našiel. Až teraz si všimol, aký je pekný, celý biely. Aha, tu sú zdvojené vrátka. Dedo zobral vrece pre neho, otvoril prvé vrátka a zavrel ich. Klokan skočil k vchodovej klietke, kde bol dedo a silno tresol mohutným chvostom do klietky, že sa dedo zľakol. Bodaj by ťa hus kopla, zanadával. Čo nevidíš, nesiem ti zeleninu. Klokana zaujalo vrece so zeleninou a začal sa pred nimi labami dotýkať klietky. No do keľu, toto nebude žiadna sranda, povedal dedo. Stále stál na jednom mieste, ani sa nepohol a rozmýšľal, čo urobiť. Rýchlo otvorím, vhodím vrece tam a rýchlo zavriem. A on to hádam z toho vrecia len vyberie. Klokan sa trochu ukludnil a pozeral do očí dedovi. Do keľu, to je nenávistný pohľad, povedal si dedo. Skúsil pomaličky otvoriť dvierka. Zatiaľ ho Klokan len pozoroval.
Keď bol dedo vo vnútri, nechal si dvierka pootvorené, aby mohol rýchlo skočiť dovnútra do klietky. Ak bude treba. Pomaličky chytil vrece a začal ho vysypať. Keď sa zrazu postavil, klokan na zadné nohy a chcel sa akoby s dedom boxovať, lenže sa postavil tak, že stál chrbtom pri dverách a dedo nemal únik. Vyplašený dedo chcel stlačiť červené tlačítko, keď zrazu klokan vbehol za dvere do klietky a dvere sa za ním zabuchli. Klokan začal vnútri nervačiť a kopal a boxoval do klietky. Dedo už vedel, že bez pomoci sa odtiaľ nedostane a stlačil červené tlačítko. Skutočne o chvíľu pribehli dvaja ochrankári, zalomili rukami a povedali dedovi, že bude musieť výjsť cez zadný vchod v miestnosti, kde klokan spával. Idem vám to otvoriť, tam choďte dovnútra, zakričal ochrankár. Ochrankár prešiel okolo a dedo prišiel do klokanieho domčeka. Keď to klokan videl, začal nervačiť a začal prudko dupať, metať sa, kopať a boxovať. Klietku skoro rozhodilo. O chvíľu ochrankár otvoril zadné dvere a dedo bol zachránený. Ochrankár zamkol a ukázal druhému ochrankárovi, že môže pustiť klokana von. Ten zobral kovovú tyč a potiahol dvere na klietke tak, že klokan hneď naskakal do domčeka a chcel deda boxovať, že čo mu lezie do jeho domčeka. Keď klokan zistil, že nikto tam nie je, ukludnil sa a konečne začal žrať. Dedo sa poďakoval za záchranu. To nič nebolo, buďte rád, že ste nebol u leva. To by bola iná sranda. Zasmiali sa a išli preč. To bolo teda napínavé, povedal si dedo a odtiahol prázdny fúrik do skladu na potraviny. Stretol tam miňa, ktorý narezával surové mäso pre geparda. Už všetko viem, čo sa stalo, povedal. Náš Albín, čiže biely klokan, je namyslený a myslí si, že mu patrí celý svet. Všetko musí byť tak, ako on chce. Keď sa podvolíš, tak je mierumilovný. No a navyše ho dráži červená farba a pozri sa na svoje červené tričko. Prepáč, zabudol som ti to povedať, povedal Miňo a potľapkal deda po ramene. Aha, už chápem. Dúfam, že ma nepošleš k bíkom. Ty by urobili zo mňa asi šnicľu, tak by ma rozdupali, keby videli moje červené tričko. A obaja sa zasmiali. No, to by bolo.